Toto pracovisko sa volá Centrum pedagogického-psychologického poradenstva a prevencie a má niekoľko oddelení, ktoré sa zaoberá teda prácou na tomto poli, sa volá oddelenie prevencie. To je ten priestor, v ktorom sme teraz ešte okolo. Tá prevencia, samozrejme, nehovoríme len o prevencii proti drogám, aj keď pôvodne vznikli tieto centra ako preventívne pracoviská pre prácu s užívateľmi alebo experimentátormi, ale teraz má širšie zameranie, to znamená, že zaoberáme sa všetkými poruchami správania, vzťahovými problémami a podobne. Ale teda, ak hovoríme o prevencii proti drogám, tak to robíme v rámci skupín. Máme vytvorené také modulové aktivity a so skupinou, ktorú škola označí, že nie, že by boli závislí, alebo že by experimentovali, ale že by bolo dobré o tom rozprávať. Hej? Tak s tými skupinami, väčšinou sú to teda triedy, robíme nejaké zážitkové stretnutie na niekoľko etáp. To znamená 3-4 stretnutia. Najzávažnejší vek, kedy sú mladí ľudia pripravení, ochotní, aj prostredie je nastavené na to, aby experimentovali s drogami akýmikoľvek. Teda, hej, keď hovoríme o drogách, tak nehovoríme len o nelegálnych drogách, je medzi 6. a 7. ročníkom. To znamená leto medzi 6. a 7. ročníkom, to znamená v tomto veku začínajú. A to sú skupiny mladých ľudí, s ktorými treba začať pracovať. Hlavne na postojoch. To znamená, prečo som sa rozhodol brať, alebo prečo by som sa mal rozhodnúť nebrať. A čo namiesto toho? Hovoríme o tom, že čo droga prináša, dobre aj zlé samozrejme, čo je emočne, čo to s tými ľuďmi robí, keď vidia tých drogovo závislých s tými mladými ľuďmi, alebo prečo teda a či uvažujú vôbec o tom, že by možno že by to raz skúsili a ako sa to dostáva k ľuďom, na čo si treba dávať pozor. Takéto veci. Hej, my sme prísne prevenčné, pokiaľ už my nerobíme s aktívnymi užívateľmi. Možno zo pár experimentátorov, ale pokiaľ sa ukáže, že niekto už je aktívny užívateľ, tak už ho musíme poslať a teda je to vhodné. Na to je sieť. Hej. My sme prevenčné oko siete a keď už vidíme aktívneho užívateľa, ktorý už je naozaj na tom zle, tak sa snažíme motivovať jeho a jeho rodičov, aby išli k lekárovi, k odborníkovi, k medicínskemu teda odborníkovi.